No, aktuálne odštartovala prvá pretekárka. Ahojte, dneska je 25. február, je sobota roku 2023. Dneska to bude divoko, takže sa tam idem pozrieť. Inakšie na Liptove sa nám už sneh takto potopil, ale tu na tomto svahu je stále snehu celkom aj dosť. Takáto je aktuálne účasť, je tu pretek. Takto zase vyšlo slniečko, hneď sa na to lepšie pozerá. Trať sa musí trošičku upraviť, pretože tých lyžiarov tu chodí dosť. Zatiaľ taký rekord tráte je nejakých 30 sekúnd, takže ak si niekto myslí, že tento svah dá za 15, tak možno ani nie šusom. Takto ten čas letí, sa nenazdáme a za chvíľočku je aj po zimnej sezóne, ale ešte nepredbiehajme. Počasie sa takto krásne umudrilo, vyzeralo to dneska dosť divoko, ale našťastie neprší, občas nejaká snehová vločka, všetko je to tak, ako to má byť. Takže takáto je aktuálne účasť na týchto pretekoch. Prišiel som, hej, aby som ťa videl, ako bežíš na vleku. Úprava trate, pretože sa trošku zdrala tými lyžiarmi. Dneska je celkom aj teplo. Aktuálne chlapi upravujú trať, pretože trošku bola zrita tými lyžiarmi. 8.42, Ruška Lucia, Žilina 38.42. No a to sú už také malé detičky, pretekári. Pekný čas. No a tu sú všetky časy pretekárov. A tam sa aktuálne nedostanem. Takže takéto Kubo vyrobil stupienky víťazov. Veľmi rád, že sa vás srdíčko toľko veľa a mám z toho veľmi dobrý pocit, že sme sa do ničoho pustili a tak ešte raz vás všetkých vítam. Dúfam, že ste boli spokojní, podmienky neboli ideálne, ale dalo sa, tak to je super. Chcel by som poďakovať všetkým, ktorí sa podielali na zabezpečení tohto preteku. Viem, že boli sťažené podmienky, snažili sme sa aspoň to jedno kolo, aby sme mohli pretekárom aby zbytočne ste neprišli na svah a sme to zrušili. Takže ďakujem všetkým rodičom, sponzorom, technike a dúfam, že stretneme sa zajtra na Rolinkách, kde organizuje Tuna Liptová žiar. Takže pristúpime sme k výsledku. Teraz.
Takže aktuálne akcia končí a bolo to super.